aby som to mala stále pekné, hladké. Naozaj treba na to dávať pozor, lebo potom celý ten účes by bol taký chlpatý, nepekný. A teda až po koniec, vždy až do koncov si to pekne rozčesať. No a keď už to mám vlastne chytené tak, že už by to mohlo byť, že už je to pekne uhladené, tak budeme vlastne robiť len také uzlíky. Dôležité je, že s tým prvým kontúrovým prameňom nebudeme vlastne nikdy nič robiť, ten ostáva stále takto na tej svojej pozícii a tento vnútorný budeme vlastne preplietať okolo toho vonkajšieho, tak, že pôjdeme cez vrch, aby sme ho takto zo spodu mohli vytiahnuť smerom hore. Tým pádom nám vznikne klasický uzol, zatiahnem ho, ale keďže toto je ten vnútorný prameň, tak ja ho iba vrátim na jeho pôvodné miesto. Hej. A tým pádom už mi vzniklo to prepletenie. Čiže priberiem si teraz pár láskov aj k tomu kontúrovému prameňu, aby sme sa posúvali pekne aj po kontúre, aby sme si to tam prichytávali. Ale zoberiem si aj k tomu vnútornému prameňu. Keď budete pridávať tie pramienky, tak samozrejme beriem aj tieto, hej, ktoré sme si my sem načesali a pekne tak, ako majú ísť. Tým pádom ja si ich tak postupne prichytávam a zabezpečujem to, že toto ostane tiež také pevné, že sa mi to nerozpadne. Takže keď som si pribrala aj k jednému prameňu, aj k druhému prameňu, zase popozerám, či to mám všetko pekne hladké a zase s prvým prameňom nič nerobím a druhý takto ponad ten prvý prameň, aby sme ho mohli prevliecť cez spodok smerom hore. Zviažeme a len vrátim ten vnútorný na jeho miesto. Tým pádom vlastne mi pekne budú vznikať tie prepletania. Ešte ďalšia vec, čo sa týka tohto účesu. Celé toto prepletanie môžeme robiť na rôzne spôsoby. Môžeme to urobiť tak, že to pôjde stredom hlavy. To by som skôr doporúčala možno nejakým mladým babám alebo dievčatkám na prvé sväté príjmanie alebo proste keď sa nejako chcú parádiť. Môžeme to urobiť pekne takto okolo kontúry, aby išlo to prepletanie. Vtedy vlastne stále ja držím tie ruky takto popri tej kontúre a prepletám, hej. Čiže tým, kde ja držím tie ruky, tým si určujem, kde pôjde to prepletanie, kde bude ten úzol, hej. Čiže ak ja to budem chcieť mať stredom hlavy, tak si tiež už postavím tak a budem tie ruky vlastne stále dávať takto, hej. Ak to chcem mať okolo kontúry, tak aj tie ruky si nastavím tak, aby to išlo takto okolo kontúry. Ak to chcem mať také, ako je to na tom obrázku, čiže už to ide ako keby vo vzduchu, tak v tom prípade a ja tie ruky vlastne musím tam ukladať, hej. Čiže pôjdem vlastne už takto a tu si budem priberať tie pramene. Ale ruky budem držať vlastne v tom mieste, kde chcem urobiť ten úzol. Tým pádom ja si to naozaj viem, samozrejme podľa dĺžky tých vlasov, ale viem si ho urobiť vyššie, nižšie, celé to prepletenie. Hej, a ešte jedna vec. Môžeme mať to prepletanie položené takto na hlave, ale môžeme ho mať aj, že proste vystupuje. V tom prípade, tu na začiatku to ešte až tak nevidno, lebo tu sme vlastne hneď na vrchu pri kontúre, ale keď budem robiť ďalšie, ja teraz vám to iba v rýchlosti ukážem, tak si to nebudem veľmi uhládzať, ja si to potom prerobím, ale aby ste to videli. Takže, keď vlastne ja budem stále držať tie ruky takýmto spôsobom, tak mi to prepletanie pôjde takto pekne, bude položené na hlave. Ale ak tie ruky už dám takto, ako mne je v podstate prirodzené, tým pádom ja si priberiem jeden, aj druhý, ale keďže ja mám tie ruky takto rovno, tak už tento prameň je dlhší, hej? A keď to prepletiem a stále držím tie ruky v tej pozícii, tak už to vlastne ide pekne takto ako keby dohora. Hej? Zase dávať pozor, aby sme si aj tu odoberali čisté, pekné pramienky, lebo tým pádom to bude pekne vidno aj zo spodu, aby to tam nemala hociaké chlpaté, hlavne ak je vyššia tá zákazníčka, tak proste, keď
keď jej uvidia ten účes zo spodu, aby to tiež bolo pekné.